Svet podcastov Bauer Media. Bauer Media. Tak všetko najlepšie. Díky. On je taký skromný, že on nechcel, aby sme mu zablahoželali, tak všetko najlepšie. Přejme si všetci, aby ty týmy, které mají být v play-off, aby tam byli. Čo si skromný? Však Vegas ti dávajú každým zápasom darček a darček. Výkon proti Edmontonu, najlepší v sezóne. Můžeš mi říct, že jak když má Marner 5 bodů, jak to, že není mezi 3 hvězdami zápasu? Asi nehral dobre. Ty sleduješ také, že 3 hviezdy zápasu? Ne. Ja nesledujem ani hviezdy týždňa, ani hviezdy mesiaca. Ty Vůbec sleduješ ne, ale hviezdy zápasu? já to nesledujem vůbec ne, ale mi to vyskočilo jako post Instagramový se zamýšlel jeden komentátor, že jak je to možné, tak proto se ptám. A to mi fakt připadalo divné, lebo ti, co byli zvolení hvězdy zápasu, měli bod 2. Hej, Smith tam byl, tuším, a tak, to je jedno kdo, ale Marner mal 5 a nebyl mezi 3 hvězdy zápasu. Však Takže... chvála Bohu, že to nie je podľa toho, že koľko získaš v zápase bodov. OK. Ty si ten, čo to kritizuješ vždy. Ja som zabudol, s kým mluvím. Áno, Sorač. on sa počas Veľkej noci nezmenil, ale počkaj, a nebol tam, že prvá, druhá, tretia hviezda, že Tortorella, lebo ja teraz nevidím nič iné, ako všetci oslavujú Tortorellu, jak sa tam vyvetralo v kabíne a jak on tam nastavil teraz zase tú víťaznú mentalitu a neviem čo. Ale to sme vedeli, ne, že on je dobrý na to. Na první 2-3 měsíce v klubu je dobrý. Prvé 2-3 zápasy som myslel, že Ne, na první 2-3 měsíce v klubu je dobrý. Pak tak... jakože dlouhodobě to pak nebylo dobré. Jakože přicházely konflikty s hráči, ale na 2-3 měsíce je dobrý. Však si viděl jeho tiskovku. Jakože jak se ho ptali, ty si svolal na let po tréninku prostě širší vedení, nebo já nevím, mužstva, že tam byli fan, že to bylo super. Jako to, o čem jste mluvili? Chceš nám říct něco k tomu? Ne. Ale s takým úsmevom, taký, jak len John Tortorella dokáže dať, ale vraj je férový. Zrazu, ako, jak sa o ňom hovorilo, že aký je toxík a neviem čo, aké nemá dobré vzťahy, zrazu je vlastne akože strašne férový a strašne fajn. Okay. Som zvedavý, ako mu to dlho vydrží. No hlavne 3 mesiace by mu to vydržalo. Dobre, okay. Ale prvá skúška, zápas na ľade Edmontonu, ktorý predtým 5 zápasov vyhral, to bolo pre mňa prekvapujúce. 60 kvalitných minút zo strany Vegas. Reálne nemám čo Vegas vyčítať. Ešte Carter Hart chytal dobre. Bože svatý. Tak to bude štarter na playoff, Carter Hart? No tak to teraz bude zajímavé, abych si řekl pravdu. Ale jakože cítím se naplněný tým, že Fenčo pochválil Vegas. Normálne tento týždeň, a to je... Povedal, že nemá čo vytknúť. Tento týždeň, a to je úterý ráno, už nic víc nepotřebujem. No ale aká dvojica proti sebe nastúpila, nie? Conor Ingram na jednej strane, Carter Hart na druhej strane v zápase, v ktorom išlo o veľa, však ide o veľa, ide o víťazstvo v divízii. No dobre, ale víš, co by mě jiného zajímalo? Že ten Carter Hart byl pod Cassidy celou dobu jako vedený jako zraněný. Najednou naskočí Tortorella a hned Carter Hart dostane šanci. To je jenom taková řečnická otázka. Chceš tým niečo naznačiť? Áno, chcem tým niečo naznačiť. Ale to je jenom taká řečnická otázka. A kolik ten Carter Hart dostane druhý šanci ještě, že jo? Lebo evidentně to byla další šance pre něho, kterou mu dal Tortorella, kterou mu nebyl ochotný dát Cassidy. A jakože co, teraz on začne jako jednotka Vegas v playoff? No, pozri, vyzerá to tak, ak bude chytať dobre. A ty si tu riešila, preto ste sa aj minulý týždeň pohádali, že Vegas neriešilo brankárskú otázku. Prišiel Torts a vyriešil to okamžite. Zavolal tretieho brankára. Dokonce sme kvôli tomu urobili 31. Koho mi môže ponúknuť Venčo do Vegas? Bola to dobrá 31. Bola to výborná 31. Nájdete ju na Hero. Ja verím, že si všímaš aj hráčov, ktorých si tu ofrflal, ktorí urobili to víťazstvo v Edmontone, napríklad Howden, ktorý dal dôležitý prvý gól v zápase. Kedy ja som ofrflal Howdena? Sisson sa si mi ponúkal, že... Áno, Sisson sa ti ponúkal. Na výmenu to bol gól. Ale kolik měl dobrých zápasov Sisson? Jeremy Lauzon dal prvý gól za posledných 50 rokov. Fantasticky. Patrí do Vegas. Ale akí hráči, chápeš, akože rozhodovali ten zápas. To je úplná paráda. Sú motivovaní. Tort. To je neuveriteľné. Edmonton sklamanie, lebo fandil som Edmontonu samozrejme v zápase z Vegas. Ja si to dojemal. No. Všetkým tým, ktorým si fandil v guliach týždňa, ty si im podpísal ty si im dal taký bosk smrti. Anaheim, Detroit, proste úplne, že konec. Pozor. Detroit
Není mu rady ani pomoci, ani ďakujem ti za podporu, ale není im rady ani pomoci. Vyrovná v tretej tretine na 4-4 s Minnesotou. Prestal som to pozerať. Dobrú tretiu tretinu. Fakt dobrú tretiu tretinu. Patrick Kane vyrovnáva na 4-4. A môže Patrick Kane urobiť toto? Videl som to. Ale čo urobil s našim tiketom, kámo? My sme mali vo Fortune naložené 2 remísky. Samozrejme LA, lebo to je tutovka, že je remíza LA, akýkoľvek zápas hrá LA. Takže LA na tikete, remíza. A druhú remízu, ktorú sme potrebovali, bol zápas Detroit-Minnesota. To nemyslíš vážne. Jak padol gól na 4-4, hovorím si, tiket vo Fortune, doma, peniaze sú doma, že jak to bude machrovať. A potom Nemôže. Ten Patrick Kane vo svojom veku pre Boha živého nedokáže zahodiť ego, že ho tam trošku ako povozil ten Quinn Hughes. Píchne ho na modrej čiare. Mimo hry, mimo puku. Ale to si videl, že v očiach bola nasratosť, zloba, lebo tuto mi nevyšla jedna kľúčka a tuto ma akože mladý urobil. To je detinské. Patrick Kane vlastne možno prehral play-off týmto akože zákrokom na Quinna Hughesa. Však to bol tak dôležitý bod. To je veľmi silné rčenie, že prohral play-off. Ale môžu to na ňo zvaliť. Môže byť obetný beránek, Detroit v marci prohral play-off. Chlapi, tak si to řekne. Detroit prehral posledné 4 zápasy doma. Keď ide o všetko, že ako sa bojuje o play-off, teraz to ukazuje Philadelphia, aj keď si pozrieš tie posledné zápasy, tak tá Philadelphia aj Ottawa sú takí, že jednookí medzi slepými. A tými slepými sú Islanders, Red Wings a Blue Jackets. Detroit. Posledné 4 zápasy doma prehral, v čase, keď najviac potrebuješ zabrať. Islanders 4 zápasy za sebou prehrali a Columbus 6 prehier za sebou a 7 z 8. To znamená, že tieto 3 týmy si povedali a vyjebeme sa mi na celé playoff a nastúpila Ottawa s Philadelphiou, ktorá tiež nemala bohuviakú sériu, ale zrazu stačilo jedno víťazstvo jedným aj druhým a sú tam. Teraz treba... Vo Fortune teraz treba typovať Columbus. Ale hrajú v Detroite. Počuj, celú dobu sa Fenčo na mne díval, jak si to vymenoval, a když si řekl, že Columbus 6-krát prohral? 6-krát za sebou, 7 z 8. OK, tak odvrátil oči nám. Lebo ví, co mu řeknu. Jak si to řekl? Puste si to dozadu. Columbus! Nemám obavy. Columbus jede, Columbus to teraz válcuje. Columbus je istý v play-off. A prišli teraz také tie správy, že Fenčák s Bastardou, to je to Slovaka a zrazu ten Columbus, ako počul Fenčové prognózy, presne ako Washington, keď Martin tam nasadzal všetky peniaze, že vyhrá Stanley Cup. Vieš? A teraz zrazu aj Washingtonu hrozilo, že môže postúpiť, tak jebli 1-8 v Madison Square Garden, že zrazu pri tých prognózach, pozreli si gule týždňa, všetko naopak. No, ono, akože Columbus ešte není úplne ani mimo. Detroit. Hej, ani Detroit samozrejme, ale u toho Detroitu sa zastavme, bo mi to zajímá, že jestli by náhodou, taká úvaha, moja predsezónna typovačka, že Yzerman skončí na pozícii generálneho manažera. Jestli na to není čas? Je to dobrá otázka, vedel som, že na to príde a myslím si, a fanúšikovia potom volajú, že je čas. Tam sú dve veci. Jednak, že naozaj Yzerman najprv upratoval ten chliev po Holandovi prvé 3-4 roky. To je v poriadku. To je v poriadku. Že sám povedal, že tá prestavba, že bude trvať 10 rokov a teraz je 10 rokov, čiže je čas začať bilancovať. A ďalšia vec je, že má nadštandardné vzťahy s majiteľom, čiže myslím si, že by bolo na mieste ponúknuť funkciu. A otázka je, že či to ten Ilič mladý príjme a či povie, že OK, 10 rokov to nevyšlo a teraz je už akože naozaj čas, aby to prinašalo ovocie. Fanúšikovia volajú potom, aby Yzerman odišiel, lebo niekto za to musí niesť zodpovednosť a toto je proste fuck up. Lebo no, takto, asi je, to nie je už náhoda. Lebo za těch 10 let, OK, dejme tomu prvních 5 let, bereme, že to je rebuild a dostal dosť prostoru, byl poslední, ten Detroit zvedl očividne, ale akože... Toto už nie je náhoda, je to Marce. Přesně tak. To je prostě špatně poskládané mužstvo, že... Je to Marce... špatne, hej. Je to meké, nie je tam proste taký, vieš kto? Owen Tippett. Owen Tippett, ktorý proste bude tvrdý, ktorý ti vie dať góly, ktorý to... Vieš, on dal všetky peniaze hráčom, ako je Cobb, Compher a
teraz zisťujeme, že tá kostra týmu nie je dobrá, že nie je dostatočne kvalitná, dostatočne tvrdá, dostatočne odolná na to, aby v čase, keď sa má najviac zabojovať o playoff, aby to playoff ten Detroit proste zabral. Áno, sú tam dobré drafty, ale to nestačí. Aj teraz to posilňovanie, vieš, Perron s Folkom, to je, že Hall 2, Justin Folk, a Perron, tuším, 1 bod dal, teraz dal gól. Perron nedokáže dať gól ani z vyložených šancí, keď má prázdnu bránu pred sebou. A toto je posilňovanie, vieš, ako sa posilňovalo v rámci trade deadline predchádzajúce roky, keď to vždy ten Detroit dojebal v tie marce, vieš, že 25. január, bod pred Tampou bol ten Detroit, na prvom mieste v divízii. Teraz si zober, aký je absolútne márny. A ten Patrick Kane je tak trošku symbolika toho Detroitu. Je to výborný hráč, ale nestačí to na to, aby aj kvalitou, rýchlosťou, dynamikou, tvrdosťou, aby si sa vyrovnal konkurentom. Lebo jak ja sledujem to dookola, tak v podstate samozrejme sú týmy, ktoré prochází nejakou změnou a byli úspěšné a tak dále, tak ti generální manažeři, dejme tomu, mají důvěru, ale ty týmy, které měli dosáhnout toho úspěchu a není tam, tak prostě ty generální manažery mění. Fitzgerald dnes. Nemluvím o Fitzgeraldovi v New Jersey teraz, ale velmi hlasito se spekuluje, že pojďme vyměnit Rona Francisa v Seattle, protože prostě ten Seattle za 5 let byl tuším 1-2krát v playoff, já teraz nevím, jakože on dost trpí ten Seattle porovnáváním s Vegas, lebo to prostě to období je stejné a všude se podíváš na amerických stránkách anebo kanadských stránkách NHL, tak je porovnání prvních 5 let Vegas, prvních 5 let Seattle, ale to ani tak dost dobře nejde porovnávat, lebo ten Vegas, jakože to se málo komu podaří, je to fakt výjimečné, že první rok asi hned ve finále Stanley Cupu a bla bla bla, ale v tom Seattle se nahlas říká, že prostě to je nemastné, neslané, že Ron Francis prostě on se zavázal, že donese vítěznou mentalitu, však se ani poměnili, byl generální manažer Ron Francis, teraz on je ředitel hokejových operací, tam je jiný generální manažer, nevím, jak se teraz si nespomenem. Blbeček. Dejme tomu Blbeček, ale že tam se říká, že prostě 5 let, tečka, jako prostě nebyl doručen výsledek. Ďalšia legenda. A to je Seattle, víš. A to je 5 rokov polovica z toho, čo už vlastne majú trpezlivosť. A teraz, když to porovnáš s Detroitem, měl Yzerman 10 let a neurobil nic víc navýše než ten Seattle a o něm se to mluví a tam má, jakoby, zdá se furt silnou pozici ten Yzerman, takže se mi prostě nějak, jakože moc mi to 1+1 neštimuje. Teraz cez ten, čo kýve hlavou, to je pozitivní. Bol v štúdiu na Nové, bol Václav Nedomanský. Bol to ten katastrofálny zápas, s kým prehrali z Rangers, tuším, ten Detroit. Teraz mali také tie 2 európske zápasy, akože dobré pre Európs. A to sú najhoršie zápasy pre Detroit, tieto skoré časy a tieto prenosy do Európy, lebo to sa na to nedá pozerať aj s tou Minnesota. A Nedomanský, vlastne on hrával za Detroit, hovorí, že vlastne on odchádzal, keď tam Yzerman prichádzal ako hráč a hovoril o tom, že je veľmi rešpektovaný, samozrejme, a má tam výsostné postavenie, ale že on tam urobil nejakú robotu, nejak ten tým, akože rebuild a posilnil, ale mal dobrý postreh ten Nedo, že aj ostatné týmy ale nestoja a nečakajú, že Detroit sa teraz lepší. Že vlastne, keď sa to porovná s tými konkurentmi, tak ten Detroit sa nedokázal pre tých konkurentov dostať a že proste to, že napriek tomu, že je to nejaká že veľmi dobrá organizácia, že naozaj sú tam veľké osobnosti, že dobre fungujúci tým, povedal ten Nedomanský a organizácia, tak jednoducho tie výsledky nie sú. A za to, kto je zodpovedný? No, ten Yzerman v prvom rade. No, takže jednoducho, Yzerplan zlyhal, to treba povedať, my sme to tak potichučky hovorili už rok, 2 dozadu, ale toto je absolútne zlyhanie. Detroit ešte stále môže postúpiť do play-off? Ja tomu rozumiem, ale z toho bolia oči, Martin. Ale áno. Z toho bolia oči. To je druhá vec, že môže postúpiť do play-off, ale my tu mluvíme o niečom iném. My tu mluvíme o tom, že za 10 let Yzermana tam měl by Stanley Cup. A nestačil by postup do play-off? Ne, nestačil. Akože áno, ale řekni mi, že když Yzerman přichází 10 let zpátky do kanceláří Detroitu Red Wings a sedí s majitelmi, tak jim ukazuje, takto přestavím tým, takto to bude vypadat toto, aby tu byl do 10 let určitě Stanley Cup.
On povedal, tam nemôžu, v Detroitu Red Wings nemôžu byť žiadne iné cíle. On povedal, že ten rebuild, že bude trvať 10 rokov. Je 10 rokov, kde je ten Detroit? Nie je akože mladý, super talentovaný, ale ten tým nie je dobre poskladaný. On na začiatku vsadil na zlé kone. S Compherom, s Kopom, s Hallom. Zoberte si, aké on robil trady, ktoré sme aj my chválili ako geniálne, keď napríklad vzal Vránu, Pánika, keď vzal Nedeľkoviča, tomu proste nič mu z tých tradeov poriadne nevyšlo. To proste treba povedať. Nevyšlo mu to. A ďalší Husa z St. Louis, proste brankári mu nevyšli. Teraz Gibson sa dá povedať, že je za tie dlhé roky najlepší brankár, ktorého Detroit získal, ale napriek tomu to proste nestačí. No dobre, ale tomu nevyšlo, že to akože nič sa nedieje náhodou. Mu to nevyšlo tým, že to nebylo proste náhodné, že mu to nesedlo. Mu to nevyšlo tým, že proste miel, dejme tomu, špatný scouting, malo o tých hráčích zištené, malo, akože, chápeš, tam je kombo veci, ktoré sa skládá a neměl to vyskladané dobře, lebo kdyby to měl, tak to prostě některé trady neurobí. Však to ti dokážou jiní generální manažéři, že jo? Potrebuješ aj trochu šťastia, ale 10 rokov je dosť dlhá doba. Ak by Detroit postúpil do play-off a hral by v marci tak, ako hral do februára, tak v zásade by som tu kričal, že žiadny Yzerplan nezlyhal, že tak ako som povedal na začiatku sezóny, že kto neverí Yzerplanu, tak je idiot. A pravda je taká, že za idiota som ja. A ja. A to sa ti nestáva. Na začiatku sme nepřímo označil. No dobre, ale čo hovoríte na Philu? Však Philadelphia je na postupovej priečke. Góly dávajú Marton, Bump a ďalšie budúce hviezdy. To je neuveriteľné, čo tá Phila stvára. Okay, to je nechápačka. Jasné, a myslíš, že tam udrží? Verím, že áno. Sorry, Marek, ale verím, že áno, lebo je to tak sympatický tím, že ja, čo som veľký fanúšik Philadelphie, tak som neveril, že toto sa bude diať. Ja tiež fandím kvôli Vladářovi, lebo ten predvádí neuveriteľné. Ten si to zaslúži. Ale no, takto. Vlastne to berú späť. Oni si tam udrží. Hej. Tak ja si myslím, že Islanders teraz prohrala už 4 zápasy. Ale pozor, Philadelphia ešte hrá v Detroite. Čiže tam ráta aj s 2 bodmi pre Philadelphiu. No, ale to ti říkam, ja si myslím, že Islanders teraz prohrajú už 4 zápasy. K Islanders sa dostaneme, pretože majú nového trénera, ale k tomu Porterovi Martonovi. Ja som komentoval tú Philadelphiu. Podľa mňa ten Porter Marton je taký skrytý symbol toho, keď Philadelphia si povedala, že OK, tak táto sezóna už je stratená, do play-off nepostúpime, mladého podpíšme a hneď ho vypustíme. A ten Porter Marton má 1,91 m, má 19 rokov, je to draftová šestka z toho posledného draftu. A teraz dal víťazný gól. Tuším, urobil rekord, že za 2 prvé zápasy mal 14 striel na bránku. To znamená, že hneď dominantný, hneď ho je plný ľad a zrazu aj tá Philadelphia je prekvapená, že počkaj, však my sme mu chceli len dať šancu, že len ho vyskúšať a nie, že on nám teraz akože ešte vybojuje playoff a ten Porter Marton teraz o nikom inom sa nehovorí, že toto je naša budúcnosť. Plán bol 9 zápasov, chápeš, to 100%. A že čo teraz ďalej? Lebo oni tak ako podpísali tohto Martona, tak oni podpísali aj Čiernika. Alexa Čiernika. A teraz si predstav, že by Alexa Čiernika tam hneď vypustili a že Alex Čiernik by bol teraz jeden z kľúčových hráčov Philadelphie. Ale ten Marton je podobný prípad ako Anton Frondel v Chicagu, že ty nečakáš, že bude až taký dobrý. Áno. Ten Frondel, ktorý prišiel pár zápasov dozadu a je to hráč z minuloročného draftu, tak je to minulý rok, nie? Frondel. To je aj Seneca to je 2025 Seneca, Frondel a Michael Misa. Že všetci prví traja, nie? Že hrajú. A si zober, že Frondel vyzerá, ako keby už 5 rokov hral NHL. A ten Marton rozdáva prihrávky, to nie je len strieľa, dal gól, ale on rozdáva prihrávky, ktoré sú rutinérske. On naskočil a hneď má 19 rokov. Hneď vyzerá, ako keby hral už niekoľko sezón. Víš, koho mi strašne pripomína aj postavou, aj výzorom, aj hrou? Taja Thompsona. Veľký, ale zároveň ako šikovný. A on ešte výborný. Môže byť budúci rok nováčik roka, že jo? On kolik musí
No teraz už to nestihne odohrať, takže bude ešte. A kolik musí byť? To sa ptá na to číslo. Tak, ja neviem. Neviem, to je také aké tam je číslo. OK, necháme tak. Lebo mi sa tež páči. Nestačí ti odpoveď, že bude? Bude ešte nováčik, hej. Do hĺbky. A vlastne Otave, ktorá tiež cúvala, ako všetci ostatní, ktorí tam nechcú na východe postúpiť, tiež jedna výhra a sú tam Philadelphia a Otava. Kto hovoril, že Detroit nepostúpi a Otava postúpi? Pavel. Palko. Ale je to říkal, natesno. Stále je to natesno. Palko. Stále je to natesno, Palko. Kto říkal, že Los Angeles postupí? Palko. Ty hovoríš, že... Kto tu hejtoval Fialu, Kempeho, že to je idiot a že neumí hrať? A že je bez formy. No to si neřekal. Ja som povedal, že nevie dať gól. Ale ne, ty, ak mluvíš viety, tak to tak zní, že to je idiot. Áno. No, vidíš. Áno. Trápil sa, netrápil sa Kempe? Však LA sa stále trápia. Kto tlačí LA do playoff? Ty? Ale na čo tam pôjdu? Kempe. Na čo tam pôjdu? Aby si zahrali playoff. Na čo sa tam chodí, vole? Pozor, aby vám tam ešte, keby to išlo na západe podľa tých nôd z východu, tak hore vyskočia Winnipeg a St. Louis. Tak ako vyskočila teraz Ottawa s Philadelphiou. No ale veď St. Louis mali veľmi peknú veľkú noc. Dokázali vyhrať v Denveri. Podľa mňa super. Hat-trick Robert Thomas a vlastne celý ten útok s Hollowayom a Snugerudom sa im vlastne postaral všetky 3 góly. No a Thomas hrá po tom, čo sa vrátil po zranení. Akože čo ho nevytradovali? Ako vôbec sme tu mohli, alebo niekto mohol pustiť informáciu, že Rob Thomas by niekam mohol ísť. Keď sa pozeráš na to, ako hrá, to je center číslo 1 akéhokoľvek klubu. Proste v NHL, okolo ktorého to skladáš. No. Však ale my sme sa podívali nad tým, že by ho mieli pustiť, no? A teraz sa objavilo, že dobre, tak Kairu pôjde, ale čo chcú za ňo, že 2 prvé kolá, nejaké jedno meno plus ešte nejakého mladého. Akože neviem, či je Kairu toho schopný, ale keď sa nájde niekto. St. Louis sa sústredia na to, aby sa dostali do play-off, takže pokoj ešte s týmito posezónnymi rečami. OK. Ale však nevyzerajú úplne tak, že nemôžu. Reč. OK, ale jak mi řekneš, dobre, teraz sme preskočili na západní konferencii, ale zostaneme ešte o tej východní. Táto tvoja štruktúra, východná lebo konferencia. chci sa te zeptať, ty štruktúro, vole. A jak sa postupuje? Ty kreatúro. Chci sa te zeptať na to, že jak sa ti tráví myšlenka, že tvojho favorita, ktorého si tu opjevoval a řekl, že Washington is back, že Washingtonu vystaví stopku do playoff nejhorší celek a ešte takýmto výpraskom. 8-1? 8-1. Ale momentálne tým s najlepšou formou. 8-1. A 2 dny předtím teda New Jersey dalo o 2 góly míň Washingtonu. Ne? Ne, o 1 vlastne. 7-3. Pozri sa. Kam sa mám pozerať? Na to, akým spôsobom hrajú aktuálne Rangers. To je najlepšie mužstvo veľkonočných sviatkov, nie? Áno. Sikora s Chmelažom. To je dvojica. A s tvojim obľúbeným Labom. Na centri s Labom. Ale a tento štvrtý útok kurva nevedeli najskôr? Štvrtý. Však to je prvý. Hrajú ako prvý. Áno, to vieme my, to nevie, vieš. Ale Sikora sme vedeli, aké bojuje a toto, akože nechcelo to, akože fantasticky. Ale ten Chmelaš u toho gólu, videl si, jak on, ne že presprintoval, ale to bylo, že Trabant BMW, jak on ho přejel toho obránce na polovině hřiště. Fantasticky. Chmeláš hrá výborne. Je super, že sú spolu v útoku. Je super, že je medzi nimi Noah Hlaba. Ale treba si všímať, čo robí aj Sikora predtým, ako tie góly padnú. Lebo to, ako on boje pri mantineli, ako vybojuje tie puky, akým spôsobom z toho ide energia, že... Toto je to, tá energia. Aj keby tie góly nedával. Jednoducho on bojuje a je prospešný pre ten tým. A navyše ešte z toho padajú aj góly. Je to super, že tých mladých dokážu Rangers konečne zakomponovať, lebo však na čele toho celého je vlastne Gabriel Perrault. Gabe Perrault v prvom útoku, to je jeden z najlepších hráčov v súčasnosti v NHL a si zober, že
koľko priestoru mohol dostať už od začiatku sezóny. A namiesto toho tam stále šaškujú všetci Tročekovia, JT Millerovia a podobne. Chápeš? Treba týmto mladým dávať. Wow, to je poprvé v tomto podcaste, ty si řekl, že JT Miller šaškuje. Konečne. Čiže nebude Hart Trophy tento rok? Pre JT Millera? Nie. Ešte zabere ve 4 zápasy. Podľa mňa super ťah pre Rangers. Pre Rangers je super ťah aj ten Ty Cartier, ktorý prišiel zo Seattle. Áno. Ale to iba ty hovoríš, akože ja som ešte nepočul vôbec nikoho ho chváliť, ale ty ako pre teba je to zásadný Počuj, hráč. ale víš co, ale Rangers je pro mě, vážně, Rangers je pro mě velká otázka, protože když se podíváš znova prostě na jiné weby americké hokejové, tak u Rangers se předpovídá velmi zlá budoucnost. Ano. A já to že všude figurujou na těch, že ta jejich budoucnost je v řiti. Porovnávajú tie prospekty. Ale přitom, však tam má fantastické hráče, kdyby ten Drury, u mě, je jasné, že Zibanejada nevymení, hej? Ale Lafreniera by mohol. Přesně tak. Jednotky Tročeka by mohol. Tročeka vymenia. Lebo od Tročeka bude záujem a Troček pôjde, podľa mňa. Ale Tročeka je škoda, že ho nevymenil ešte před playoff. To je před trade deadline, teda před playoff. Akože, lebo to sa mu by, podľa mňa líp tradovalo, ty týmy ho potřebovali než teraz v lete Tročeka. Ale je to jedno. Ale když to dokáže, že ja ten New York nevidím až tak špatne. Mají v bráne istotu, lebo ten Shesterkin figuroval mezi Vezinou, i když byli tu poslední. Oni ty zápasy neprogravali úplně jenom díky němu. A takže v brankáře mají dlouhodobě. Když urobí pár moveů, tá mladosť tam je, to nemusí byť také zlé ten New York. Ja si tiež myslím, že Rangers, keďže dali priestor hráčom, ktorí sa teraz akože darí, odkedy hrá Perold ako hrá, odkedy Sikora s Chmelažom dostávajú priestor a Cooley je vlastne jeden z ťahuňov. Cooley je presne ten hráč, ako som hovoril, Owen Tippett, že hráč, ktorého by mal mať každý tím a to je presne typ hráča, ktorý chýba Detroitu. Presne Owen Tippett alebo Cooley, ktorý ti aj hrá dobre, aj vie dať góly, ale zároveň je aj fyzicky, má bodyčeky a vie sa pobiť. To sú presne tí najcennejší hráči. No, kto mal ešte dobrú veľkú noc? Minnesota mala dobrú veľkú noc? Ale však LA, povedz mi, keby si sa pozrel na to, že kto má najviac nerozhodných výsledkov v tejto sezóne, tak podľa mňa LA sú jednoznačne s obrovským náskokom pred všetkými. Oni toľko extra bodov, čo získali v hokeji, ktorý nie je hokej, teda na troch a samostatné nájazdy. Zatím všetko mluvíš správne. Ale... A dokážeš takto postupovať v play-off? Traja na troch, myslíš? Ne, že extra bod, že to dotáhneš do prodloužení, že nejak to Ale predĺženie sa bude hrať 5 proti 5 a LA tam nemajú šancu. LA je fakt veľmi slabý tým. Ako... Dobre, ja teraz tu nechci, akože samozrejme asi to je kdyby postoupilo pro první kolo, by bylo nad jejich síly. 4-0 s Coloradom. Teraz to vychádza, že Colorado proti LA Kings. Na čo je taká séria? Momentálne tam Nashville, hore Nashville momentálne. Ale koho bys tak chcel? Nashville pred LA? Nashville pred LA. Není. LA tam je. No podľa NHL.com je u 8 Nashville a 9 LA Kings. Ale musíš dať wildcard. Rozumiem, ale keď ešte San Jose vyhrá, lebo má o zápas menej, tak tam budú 3 týmy s 81 bodmi. To znamená, že na... LA majú 83. Na 81? 83. Hej? Aha, tak pozor. Tak potom mám asi neaktuálnu tabulku s NHL.com, ktorú ešte neprirátali. Áno. Počkaj. Teraz v tejto chvíli Colorado LA Kings. Ale ja mám naozaj kliknuté NHL.com. A je tam 81. 83. Čiže Colorado LA Kings, Dallas Minnesota, Edmonton Utah a Anaheim Vegas. A naozaj je pravda, že keď San Jose vyhrajú ten jeden zápas, ktorý majú k dobru, tak sú na úrovni LA Kings. No. A Nashville stráca 1 bod. Winnipeg 3. Tam už je 7 miestach rozhodnuté. Tam už sa bojuje iba o jeden flek na západe. Áno, ten Utah je úplne v pohodičke, vyhráva. Na úrovni Vegas. Vlastne ešte majú zápas k dobru. Takže... V Utahu je pre mňa sklamanie len ten Peterka. Že ja ho nevidím ani na presilovkách poriadne, že veľmi slabá sezóna na to, že som pred sezónou hovoril, že to bude
kaprizou Utahu, tak pre mňa v Utahu jedno jediné sklamanie a to je Peterka. Chceš tak zhrnúť všetko, co si říkal před sezónou? To nie, zapadá... na to bude čas. V off-season na to bude čas. Zapadá to do toho Peterky všetko, tak ti řeknu. Ty si mal nedávno aj dobrý pocit zo Sietlu a je to momentálne mužstvo s najhoršou formou v rámci celej ligy. Áno, bez šance na playoff. Áno. Bože, keď som ich videl vo Winnipegu v noci, to bolo odovzdané. No ale to je absolútne že v rozhodujúcej chvíli úplne odovzdaný tým. Jak som to pozeral, tak zaujímavú štatistiku hovoril komentátor, že Scheifele s Connorom boli spolu v 60 góloch, akože buď gól alebo asistencia, ale že spoločne pri tom góle boli, pri 60 v tejto sezóne góloch Winnipegu a že sú najlepší v lige. A až na druhom mieste je dvojica McKinnon Nečas z Coloreda. Tí spolu vyrobili 58 gólov. Zaujímavá štatistika, akože to tak len medzi rečou to komentátor, akože šplechol, hovorím si, že dobrá štatistika. Nie je to výklad, ale dobrá. A McDavid s Dreisaitlom asi ani na začiatku play-off táto dvojica nebude. Dreisaitl vraj to zranenie je vážne. Ešte nekorčuluje. A čo samozrejme, 10 dní do konca základnej časti, alebo koľko? 18. apríla sa začína playoff. To som niekde videl reklamu, že 18. apríla. Tak vlastne, keď nekorčuluje, tak prvé kolo podľa mňa len veľmi ťažko stihne. Vieš, to musí korčulovať, potom musí byť v bezkontaktnom drese. Ja si nemyslím, že bude pripravený na prvé kolo. Ale ten Edmonton, ja viem, že neodohral ideálny zápas proti Vegas, ale tá forma Edmontonu bez Dreisaitla je dobrá. Keď sleduješ Matthew Savoya, akým spôsobom hrá v prvom útoku, ako bojuje, backcheckuje, aký hráč z neho vyrástol v tejto sezóne, tak ja to vidím celkom akože dobre pre ten Edmonton. Vyzerá to, že vypadne v prvom kole. Nemysleli sme si to, ale asi teda Fenčer říká. Tým je to práve to podpísané. A s kým bude Edmonton hrať? No a to ti chcem povedať, že to sa ešte nevie. Teraz by to bol Utah, čo by bola séria, ktorú môže vyhrať. Ale Utah. Bude aj Utah. Ale to by fandil teda Edmontonu. V pacifickej divízii bude veľmi dôležité, kto vyhrá tú divíziu. Si myslím, že aj pre Edmonton bude jednoduchšia séria proti Utahu, ako by bola séria proti Vegas napríklad. No tam je Edmonton, Anaheim. Tam sa vlastne... A ešte aj Vegas. Ale Vegas má obor míň. Tam môžu všetci tri to vyhrať. Edmonton, Anaheim, Vegas sa všetci bijú o víťazstvo v pacifickej divízii a ja si myslím, že to víťazstvo je dôležité, lebo nastúpiš asi proti Utahu. No. Nie, že asi, ale určite. Ako hráš o to, že či chceš hrať s Utahom, alebo radšej to chceš nechať v divízii. A ja si myslím, že všetci traja chcú hrať s Utahom. Nie, že by bol Utah ľahký súper, ale nechceš Vegas v prvom kole. Tortolom. Nechceš ani Anaheim úplne, chápeš? Nechceš Anaheim, jasné, že ne. Proste radšej Utah. No. Toto je aký iný vesmír? Že pozrieš si pacifickú divíziu, že 88, 86, 80... A potom si náhodou preklikneš na Atlantickú a tam je, že iný vesmír, úplne oveľa viac odohratých zápasov. Tampa Bay 102, Buffalo 100, Montreal 100. To je čo, to je iná liga? Toto je takisto boj o čelo divízie, kde môžu takisto 3 týmy ešte vyhrať. A Buffalo opäť si poradilo s Tampou. Hej, ale predtým malo príšerné 2 zápasy a hovorím si zle načasovanie formy, že idú z kopca pred playoff, ale zápas proti Tampe bol fajn. Myslím si, že sa rozhodlo aj v dnešnom zápase, že jednotkou bude Luukkonen do playoff. Áno. Že tam ten Lion nemal teraz v poslednom čase vyrovnané výkony a že Luukkonen bude jednotka. Ale chytal s Tampou výborne Luukkonen. Áno, akože výborne. Ale akože teda krome Fenča, my sme si mysleli niečo iného. Nie, ja som typoval, ale Fenčo veril Lianovi. Nie, nebol som presvedčený o Luukkonenovi a záver sezóny má dobrý. Záver základnej časti je super, ale v prvej polovici sezóny nebol veľmi istý. Ja ten Lion bol lepší podľa mňa. Ale však dobre pre Buffalo. Je fajn, aj ten zápas s Tampou potrebovali, lebo tie 2 prehry a najmä výkony v tých zápasoch veľmi priemerné.
im asi nedodali akože na nálade, keď som videl nejaký rozhovor s Rasmusom Dálinom, že keď bolo jasné, že postupujú do play-off, ale bolo to po prehratom zápase. Takže že vy ste klinčli, akože zabezpečili ste si účasť v play-off, nie? Však po 14 či koľkých rokov, po 14 sezónach. 14 sezón nepostúpili, čiže na 15. 15 rok, hej. Však to je jak ten Debor, že vlastne niekde sa uvádza 19 rokov, niekde 18 rokov, že non-stop trénuje v NHL, sa dostaneme k tomu v play-off epizóde na Hero Hero, ale v zásade je rozdiel sezóna a je rozdiel roky. Takže po 14 sezónach Buffalo postupuje do play-off a teraz vymákli toho Rasmusa Dálina v šatni po prehratom zápase. Kokos, nechceš ani pár sekúnd pozerať z toho rozhovoru, sa musel tak akože namotivovať, že tak je to určite dobrá správa pre celé mesto a podobne, ale nasratý bol na výkon celého mužstva. A ja som videl teraz, čo všetko sa udialo alebo dialo v roku, keď Buffalo naposledy postúpilo do play-off a najviac ma tam zaujalo, že Matthew Sheffer mal 3 roky. Pozerám sa, celkom pekný darček ti dal Boston. Dobre, ešte nemá to klinčnuté, ale ja si myslím, že to je otázka času, hej, že Montreal to spečatil, už je tam Buffalo a Tampa. No, Boston to spečatil počas ale pozor, noci. ako chcem ti povedať, ja som mal... No tak ty si teraz našiel niečo, do čoho môžeš pichnúť, bole. Chcem ti povedať, že útok Mittelstadt, Arvidsson, Zacha je momentálne fantastický. Akože forma týchto troch a tohto útoku... Nechtený Arvidsson z LA, nechtený Mittelstadt by the way, z Buffalo a pak z Coloreda. Tak. Už v tom Colorede byl fantastický a on přišel do Buffalo, ale neměl ten začiatek dobrej. Neměl ten začiatek dobrej, ale teraz sa ukazuje, co v ňom je. Teraz je to najlepší útok Bostonu. No, je tam jeden problém v tom Bostone a ten sa volá Morgan Geeky. Morgan Geeky bol svojho času, ak sa nemýlim, na prvom mieste v strelcoch. No, ten chalan dal za posledných 19 zápasov 1 gól. Ale dobre, hraje tretí, možno tretí útok a nejde mu. Ale nie je to tak podstatné, akože možno v play-off nejakého góla dá, ale tá tretí lajna, akože chodí na presilovky, strieľa jak pri Verdune, ale nejde mu. Horší by to bylo, kdyby proste hral prvnou lajnu, byl to hviezda a nešlo mu, hej? Tak kdyby stáhl celý tým. A hlavne Zacha ho zastúpil. Zacha mal tuším 13 gólov v marci, teraz dal zase gól, akože super. A Minten? Vy sa len modlite, aby teraz to príde. Aby Bostonček nedostal v prvom kole Tampu, lebo... Chci Tampu. Ty chceš Tampu? Ja chci Tampu. Ty ideš do tejto samovražednej misie? Ne, to nie je samovražedná misie. Nikto nechce Tampu. Nechceš Tampu. Musíš si Tampu. A že potom ťa už nemá čo zastaviť? Ne, tak sú nejaké pravidlá, ktoré sa v živote řídíš. První je, buddhisti vždycky říkají, v živote si vybírej nejtěžší cestu. Jestli chceš dosáhnout veľké cíle, v živote si vybírej nejtěžší cestu. To je přesně Boston. Druhé pravidlo je, koho tam chceš? Nelez stejne do stejného hovna. Ne, základné pravidlo je, že nechceš Tampu v prvom kole. Třetí pravidlo je, když ty chceš vyhrať Stanley Cup, musíš poraziť každého. Aj Tampu? Aj Tampu. Komentoval som Tampa-Boston teraz. No. 2,5 tretiny tá Tampa tak driemkala. Akože to vyzeralo, že OK, možno ten Boston bude mať šancu. Potom zapli, vyhrali 3-1. No, vieš, ale s Buffalom nezapli. Ale nebyť toho Swemana, tak to mohlo byť aj skôr, aj viac, nie? Takže... Ale práve, že tam dostal lacný gól od toho Redisha. No ale rozhodujúci. No, ale on ti vôbec si ho nevšimej. On ti vždycky řekne tak, aby to znelo tak, že... No. Reddish hral fantasticky, Darren Reddish. Taký nejaký hejterský, nejaký taký vibe som zachytil, že on je preto taký dobrý, lebo hrá v dobrom týme. Ako, že neviem, či niekto sa snaží teraz akože či Tampa to má na svedomí, že umelo znížiť jeho cenu, keď podľa mňa urobí všetko preto tá Tampa, aby si ho udržala, lebo s Hedmanom už nemôžu počítať ako s lídrom. A ten Reddish aj dobre strieľa, aj dobre boduje. Veď už je tam úplne, čo sa týka gólov, už je na úrovni Verenského. Veď to už nie je náhoda. Hej, ale v tom konkrétne zápase, ktorý som pozeral aj ja, tak mne sa ešte viac páčil Dustus. Ale ten Dustus by nehral, keby bol Hedman. Ten Dustus by nehral. Podľa mňa to je rovnako veľký objav pre Tampu v tejto sezóne. OK, ale to je 26-ročný hráč, ktorý hral doteraz švédsku, fínsku ligu, ktorého vlastne ako keby... Sme ho tu spomínali pred sezónou. OK, ale to nie je niekto, kto si bude pýtať 7, 8, 9 miliónov. Ale Reddish si to bude pýtať. Práve preto je to pre Tampu veľmi dôležité, že tento nenápadný obránca, ktorý prišiel z Európy, vlastne takto hrá. OK, ale nemôžeš si povedať, že nepotrebujeme Reddiša, je tu Dustus. No, ty by si to povedal,
Lebo pre teba je akože objav. Redisha Potrebuješ Redisha. Určite, ale neviem, či tam bude môcť zostať aj Redish a zároveň aj Hedman, aj celá tá obrana. Ako pre nich je dobre, že teraz dostáva toľko priestoru Lilleberg a nehrá vôbec zle. Vôbec nie. Je to nenápadný hráč, tvrdý, Budú dobrý. mať alternatívy. Ale ide o to, že Redish sa hovorilo, že si môže pýtať 8-9 a teraz som zachytil, že on si tak môže tak 5-6 maximálne, lebo že on nie je hoden takých veľkých peňazí. Výkony, body, to, akým spôsobom v tejto sezóne on zastúpil Hedmana, hovoria o opaku. Podľa mňa ten chalan si pokojne môže vypýtať toľko. Vieme sa s Hedmanem? No, osobné dôvody. Vraj mu zomrel otec. Niekto nám písal. Vôbec sa to oficiálne akože nerieši, ale už teraz vlastne 9 zápasov chýbal. Myslím si, že John Cooper mu dal neobmedzené voľno. Johnovi Cooperovi tiež nedávno zomrel otec. Čiže vie, že aká je to tragédia, ako ten hráč potrebuje svoj priestor, čiže zrejme odišiel do Európy a rieši si osobné veci, na play-off by mal byť v poriadku, ale oficiálna verzia je len osobné dôvody. A vieme, čo je s Hagelom? Lebo furt nehrá. Bol otáznik, že je day to day. No to viem, 2 to zápasy vidím, vynechal, chýba veľmi. To je, fakt je to cítiť, že keď Hagel nehrá, tak to je trošku iná Tampa. Je tam Cirelli, ale Cirelli je viac defenzívny, aj keď dal hat-trick, vieš, keď hráš tam, keď sa objavíš v blízkosti Kučerova, Kučerov tiež nebol inak úplne fit proti tomu Bostonu a bol takmer neviditeľný. Celý zápas tak nejak sa tmolil, bol nejaký chorý v predchádzajúcich zápasoch, ukázali ho takého zroneného, unaveného, možno chorého na striedačke, ale potom Boston odvolal brankára, v momente vypustili toho Kučerova, ktorý potrebuje body, lebo naháňa McDavida a dal do prázdne a znovu si sadol na striedačku a dnes dal 4. gól. Takže len tak ho vypustili, dal si gól a znovu si sadol. A ty si len tak akože sa obtrel okolo toho Arvidssona, ale ja keď som sledoval ten zápas, tak som si opäť uvedomil, že asi keď ti hrá celý útok, tak nechceš vyťahovať jedného hráča, hej, ako všetci traja majú nejakú úlohu, ale ten Arvidsson je srdce toho útoku. Proste ten Arvidsson to zlepil. Výborný. Tých dvoch. To je akože záchaj na očiach. Mittelstedt je lepší, ako bol v predchádzajúcich tímoch, ale ten Arvidsson bol vždy dobrý. Ale až teď je Mittelstedt lepší. Nebol ten Arvidsson vždy. Mne sa zdá, že takýto bol naposledy dobrý v LA. Že ako keby sa mu vracala že v čase, keď bol fakt dobrý v LA, teraz mi ho pripomínal. Ale však si Arvidsson týmto meno urobil v LA, že on dře jak bík. Počkaj, ale však LA si ho ešte vytipovali. Ja neviem, Arvidsson hral určite v Nashville, ale teraz nehovorím o tom, to hovorím o období, kam nešiel z Edmontonu do LA? Nebolo to tak, že mal za Edmonton fantastické play-off, lebo Arvidsson v play-off bol vždy dobrý. Vždy dobrý. A teraz zase chytá pred play-off. Arvidsson hral dlouho asi 7 sezón v Nashville. No. Pak šel až 3 sezóny do Los Angeles. Okay. Pak šel do Edmontonu na 1 sezónu. Aha, takže opačne to bolo, že v Edmontone sa nepáčil. Ale on tam má v Edmontone 82 zápasu. To vypadá, že by měl jenom základní část, to je blbost. No a to mohlo byť, že sa v Edmontone im páčil v play-off sérii. On má 67 plus 15, to je 82, čiže tam je aj základná časť aj play-off. Arvidsson bol, či bol v LA, alebo v Edmontone vždy bol platný hráč. A teraz vlastne si myslím, že to našiel Boston. Vlastne tú formu si dobre načasoval a ide celú sezónu, ale teraz, keď som ho videl proti tej Tampe zase, ten Arvidsson je tak dôležitý pre ten Boston. Dobrý trade to bol pre Boston, lebo on tam mal 2-ročnú zmluvu v tom Edmontone, ale vlastne ten Edmonton ho vymenil za 5. kolo. Super. A vôbec nie 5. kolo uvoza. Akože úplne výborný trade pre Boston. Možno z núdze trošku, že bol k dispozícii. Ja nechcem to moc hodnotiť, lebo to bych musel pochváliť Sweeneyho a to mi pak naroste, Vieš čo, ale to je presný opak Yzermana, že Yzermanovi všetci veria a sklamal a Sweeney mu nikto neveril a nakoniec to ten Sweeney pozrie, ak pekne dotiahne s tým týmom do play-off. Tak áno, ale musíš uznať, áno, akože tež přestal som tu ho hejtovat, akože viditeľne, akože nevěřil mu nikdo, podľa mňa nenašel sa človek, ktorý mu věřil. Tak. A stále to není prostě ale na Stanley Cup tým, na run dlouhej podle mě. Jakože víme dobře, může se cokoliv stát, ale to prostě nevypadá tuto sezónu na nějaký dlouhý run. Ale tomu týmu chýbí stále něco. Jasné, ale... Čtvrté útoky, jakože nevím, jestli to dokážeš postavit na Kastelikovi a tak, víš, jestli to je ta hĺbka. Jestli ten Loraj, dokedy chce vchybovat?
Inak toto je zaujímavé, že chceme keď som hovoril, že Detroitu chýba tvrdosť, tak ten Sweeney išiel po takých tvrdých hráčoch. Zober si, že Kastelík, Žanot, Zadorov v obrane, že to sú vlastne všetko hráči, ktorí sú top v rámci najvylučovanejších v celej lige. A vidíš, aj tou fyzickou hrou, že to nakoniec ten Boston to tam dotiahol, aj keď ešte to nie je technicky, že úplne 100%, ale neviem už, niekde som čítal, že Boston už teraz niekto dáva ako príklad, že urobili pomalý rebuild, že jednu sezónu a sú znovu tam. Vieš, že v podstate tomu... Ale sú play-off. Počkaj si, čo bude o rok. Akože dobrá sezóna pre Boston, ale ten tím na papieri nevyzerá na play-off. To sme hovorili na začiatku sezóny. Väčšina hráčov mala fázu, že hrá nadštandardne. Zišlo sa to všetko dohromady. Swayman, aký mal zlý minulý rok, minulú sezónu, ako chytá teraz. Aj Korpisalo chytá výborné. Minulú sezónu, lebo byli táhanice o smlouvu a to... Ale si predstav, že by bol polovičný. Nemusel by byť taký zlý, aký bol v minulej sezóne. Stačilo by, že by bol len priemerný. Swayman je nadpriemerný. Ja dokonca tvrdím, že Korpisalo chytá nadpriemerne. Dnes chytal výborne. Ale Korpisalo chytá nadpriemerne. Ale akože ty tvrdíš, že Swayman chytá nadpriemerne? No, v porovnaní s minulou sezónou určite. Ale vem si ho Čakal si, že okamžite skočí do tej elitnej formy? Vem si... ktorú mal predtým, lebo tá minulá sezóna bolo obrovské sklamanie aj pre Boston, aj pre Swaymana. A teraz si hovorím, bude ťažké sa do toho späť dostať. Bude ešte Swayman niekedy taký dobrý, ako sme si ho pamätali. A ukázal nám v tejto sezóne... dokonca zaznel od niekoho, už neviem, kto to bol, neviem, koho mám zjebať. Zaznel, že by ho Boston mohol tradenúť, lebo áno. Tu sme hovorilo sa o zájme Edmontonu. Ale vem si benchmark, proste, aký Swayman nastavil benchmark v minulých sezónach a přece od toho sa odrážiš, čo má, akože když má teraz ho že teraz tvrdíš, že nebolo jasné, jestli sa Swayman dostane do svojej väznej formy, ale ja teraz honem hľadám príklad golmana, akože o ktorém si toto netvrdil. Ale ja nechcem Bostonom strácať vôbec čas, lebo je to zbytočná debata. Ja len hovorím, že sa stretlo niekoľko vecí. Takovej. Akože, a Bostonom chceš strácať čas? Nebáme sa o Sietli. Áno, bavme sa o nejakým týmu, ktorý je extra super. Zbytočné série. Colorado, LA, Tampa, Boston. Zbytočné série. Počuj, ja ale si to je jedno z najväčších prekvapení, že ten Boston ide do play-off. Áno, je to prekvapenie, ja to sa mu snažím povedať. Nejväčší chyba tohto podcastu je, že si nevzal sešit a nemám ty seračky, kde zapsat, lebo ti ich pak budu šplechať do ksichtu, jak bude postupovať v play-off. LA, Boston, vole, Vegas, Ottawa, minus první kolo, prič. Všetko ti to budú lepiť do ksichtu. Jak zbytečné o tom hovoriť? Jak zbytečné? No, počkajme si na tú sériu. Teraz v tejto chvíli som ti len chcel naznačiť, že vlastne Boston je zhoda okolností, trochu šťastia a trochu náhody. To je blbec. To je strašný blbec. No tak nemali byť v play-off. Sú tam, lebo mnohé veci sa spojili dohromady a sú nečakané. Napríklad výkony. A body. Napríklad, jak u Buffalo. Třeba sa tu najednou sešlo po 14 letech. A tiež je to šok. Áno. A nebudeme o tom mluviť? V decembri som ich sťahoval. Čo chceš? Ale nebudeme o tom mluviť, lebo to je zbytečné. Ale je to nudné a není to zajímavé. Je to náhoda. Ale veď počkajme si na play-off. Buffalo tam ide, Boston tam ide. 11:50, počkajme si na play-off. Philadelphia je na poslednom postupovém. A to je zaujímavé. Tak to je zaujímavé. Lebo je to dramatické. Lebo to sa zašlo, vole. Padajú nám tu tréneri. To je zaujímavé, vole. Philadelphia, že na posledním... Tak sa tam drží, vole, jak ten na skále a padá a kričí. Lebo ostatní dobrovoľne padli. Ty si videl aspoň jeden zápas Philadelphia. Ale toto je v pohode, vole. Ale pre koho je Boston zaujímavý teraz v tejto fáze? Ide do play-off. Pre mňa hej. Ide do play-off. Počas toho prenosu Boston-Tampa zámorská režia ponúkla 4 mená brankárske na väzinu. Ja si myslím, že Vasilevský, Sorokin sú jasní, že to sa zhodneme, všetci traja. I když Sorokin nejde do play-off? Áno, lebo to máš za základnú časť. Ale prečo by Sorokin nešiel do play-off? Lebo teraz 4 zápasy prohraj. K tomu sa dostaneme. Ja chcem tú väzinu vyriešiť. A boli tam ešte Swayman a bol tam Vejmelka. Tak sa vás chcem spýtať na to tretie nominované meno, ak teda vychádzame z toho, že Vasil a Sorokin sú jasní, že či ten tretí je Swayman alebo Vejmelka. Je to úplne jedno. Dobre, prepáč. Pavlík, v tom prenose, čo som mal Boston Tampa, tam boli 4 mená a tváre brankárov na väzinu. Vasil, Sorokin, Swayman a Vejmelka. Koho by si tam dal?
No tak, ja viem, že oni tak nerozhodujú a nerozhoduje sa v NHL takto, ale rozhoduje sa úplne inak. Ale mělo by sa prihľadnúť na to, že jestli ten golman proste dotlačil ten svoj tým do play-off alebo ne. Znamená, když Islanders nepůjdou, tak tam podľa mňa Sorokin má co. Aha, lebo tuto bol, teraz neviem, kto to bol presne, že Sorokin by mal vyhrať Vezinu, že na úkor Vasila. No ale tak Vasil to vyhraje. Ja si myslím, že Vasil to vyhraje. Komu inému to teďka po tom to, co sa deje, akože komu inému by to dali. A ten tretí nominovaný? Svejmen alebo Vejmelka? Ale počkaj, nebolo by to super, keby Vejmelka bol nominovaný? Ja ti to práve chci říct, akože ja mám rád Svejmena, je to golman mojeho klubu, ale dejme to Vejmelkovi po druhé čase. Bolo by to senzácia. Akože super. I když by tam měl byť podľa mňa třeba taký Dobeš, hej, lebo ktorý akože teraz táhne Montreal jak svinia. Teraz táhne, ale ja si Montreal chytal Fowler, prohral hned z New Jersey 3-0. Ale nebude tam Vejmelka, bude tam Svejmen. Vieš, aj bol aj v tom olympijskom týme, teraz potiahol ten Boston, podľa mňa tam bude Svejmen. Jasné. Pokecali ste si? Áno. Povedz niečo zaujímavé. Ne, potom zase dopadne špatne. Odmítam počúvať niečo zaujímavého od Fenča. Počkaj, ale beda ti, keď to nebude zaujímavé. Chcem ti povedať, ako to vyzerá na východe aktuálne dnes ráno. Carolina proti Ottave. Koho to zaujíma? Pittsburgh proti Filadelfii. Tampa proti Bostonu a Buffalo proti Montrealu. Buffalo, Montreal, výborné, jestli to tak dopadne. To bude super. Jakože Pittsburgh proti Filadelfii, OK, berem, lebo náboj, že historické křivdy, ja neviem co všetko. Pitka o Pensylvániu. No, to berem. Ďalšie dvojice? No, Carolina, Ottawa. Ježiši Maria, tak toto je najnudnejšia, sorry Holo, to bude veľmi nudná série. Tak Ottawa sa tam musí dostať. Áno. A čakatelia sú na čele s New Yorkom Islanders, 89 bodov, Columbus 88, Detroit 88, to je stále hrateľné. To sú tie týmy, ktoré nechcú postúpiť, no. No, ale Islanders preberieme v playoff epizóde na Hero Hero, pretože majú nového trénera. Aj probléme, co to znamená pre Šimona Nemca, že skončil Fitzgerald. Tieto dve mená určite budeme riešiť. To probereme, kde sa všude Fenčo mýli, ale tak dlouhá epizóda to nemôže byť. Nemôžem tu byť do večera no, presne tak. Takže ďakujeme Fortune, ďakujeme, že nás podporujete na Hero Hero. Za drobný poplatek tam máme každý týden 2, 3, 4 veci, co tam dávame. Viac? Fakt? Podľa mňa menej a podľa mňa to vôbec nie je drobný poplatok. Ale čo menej? 7 eur je celkom dosť mesačne a zas až tak sa nejdeme pretrhnúť. Co to? To je apríl, vole, 1. apríl už byl, ty blbe. Dnes je to s Fenčom veľmi, veľmi náročné a tešíme sa na tú playoff epizódu. Počkej, dávame tam dvě, normálne 31 gule a ešte ty robíš extra. 5 dokonce tam dávame. Asi sa tento týždeň nechce robiť extra. Ty robíš počítan, vole? Máme 4 pracovné dni a iba 5 epizód tam ide za týždeň. Co chceš ešte? Nedá sa robiť viac? Ako dať tam 5 vecí za 4 dní? No s ním ne, vole, už by vole... Tešíme sa na Fenča v playoff epizóde a tešíme sa, že na Hero Hero nám prispievate ten nie malý poplatok 7 eur, dobre som povedal? Áno, od apríla 7. Kto to nestihol? Okay, ďakujeme Fortune, že nás podporuje, ideme na Hero Hero. Playoff je tu. Áno, ideme. Iba som sa pozrel, že... Som mu je dneska, vole. Ja ho nechápem, vole. Počkaj, ale... Poďme na cigu. Nie, lebo som si pamätal, že... pamätal som si, že Brad Burns bol niekedy akože v úlohe útočníka, ale až teraz som si pozrel ten útok, v ktorom on svojho času hral v San Jose. Tak ho řekni na začiatku play-off epizódy. Dobre? Hej? Áno.